Takže dobrý deň, ja vás vítam na dnešnej prednáške o Docry. Prednáška je online, takže si môžete ju sledovať na linku, ktorý tam vidíte, je to GitHub Pages, keby ste potrebovali kliknúť na odkaz alebo si niečo skopírovať. Ja sa volám Peter Schiffer, pracujem v Redite už 6. rokom a s kontajnermi pracujem približne 2-3 roky a v poslednej dobe robím hlavne s OpenShiftom. Dobre, takže zo začiatku tejto prednášky si spravíme taký veľmi rýchly úvod a nejaký popis, že čo to ten Docker je, pretože veľa ľudí stále nechápe úplne detaily, ako to funguje a tak ďalej. A potom sa zameriame na nejaké use casey, typy a triky a veci, ktoré s Dockerom súvisia. Takže, čo to je kontejner? Linuxový kontejner, bez ohľadu, či to je Docker alebo niečo iné. Kontejner je proste proces. Nič iné. Všetky technológie, ktoré sú použité na vytvorenie alebo prácu s kontejnermi, sú priamo v Linuxovom kerneli. Takže proste je to proces. A keď chcem vytvoriť nejaký proces, tak v kerneli sa väčšinou procesy vytvárajú so systémovým volaním clone. A pridám tam nejaký k tomu procesu, pridám ten proces do namespaceu a zaradím ho do nejakých cgroup a pripojím alebo jeho file systém vytvorím v copy on write file systéme. Môžem nastaviť nejaké capabilities, pridám sa Linux a security computing. To je všetko. To, proste, keď to, tieto všetky veci nastavím, tak mám bežiaci proces, teda bežiaci kontajner. A namespacey namespace je technológia, ktorá mi dovoluje v kerneli vytvoriť izolovaný pohľad na systémové prostriedky, takže napríklad PID namespace spraví to, že proces vidí iba svoje PID a PID ostatných procesorov, ktoré sú v tom istom namespace. Cgroupy mi dovolujú limitovať využitie procesoru, pamäte, po prípade obmedziť, ktorý device má kontejner k dispozícii. Capabilities sú proste užívateľ root v Linuxovom kernele je zložený z niekoľkých capabilities, myslím, že ich okolo 30, ktoré sa dá vypínať a zapínať po jednom, takže napríklad môžem povoliť kontejneru spravovanie zariadení sieťoviek na sieť. Selinux je použitý na izoláciu kontajnerov od operačného systému a rovnako aj izoláciu medzi jednotlivými kontajnermi. Security computing je super názov pre filtrovanie syscallov, takže ja môžem zakázať kontajneru, aby mohol zavolať niektorý syscall, napríklad reboot a podobne. Teraz, rovnaký vzťah, aký je medzi súborom a procesom, teda súbor je nejaká binárka, z ktorej sa vytvorí proces, sa nakopíruje do pamäte, je taký istý ako medzi imidžom kontajneru a kontajnerom. Akurát teda imidž kontajneru určite obsahuje danú binárku a všetky jej závislosti. Zabalené väčšinou v nejakom archíve pri presúvaní, pri sťahovaní alebo nahrávaní a keď sa stiahne imidž na host, tak sa nahrá sa na nejaký copy on write file systém. Takže copy on write file systém je dôležitý preto, pretože keď ja chcem rýchlo vytvoriť nový kontajner, tak aby som nemusel kopírovať celý image znova a znova, tak vlastne sa vytvorí iba tenká vrstva nad tým kontajnerom, nad tým imidžom, do ktorej sa budú zapisovať vlastne zmeny, ktoré daný image kontajner vytvoril. Sorry. Dobre, tak to je si taký rýchly úvod, ktorý nám zhrnul vlastne, čo sú to kontajnery, ako ich a vlastne čo stojí za nimi. Niektoré základné príkazy, pomocou ktorých môžeme kontajnery ovládať, už teda konkrétne s Dockerom,
tak sú Docker Run, ktorý nám vytvorí vlastne bežiaci kontajner z imidžu. Máme dve formy, povedzme, toho Docker Run príkazu. Prvá forma je, povedzme, aký interaktívny, keď si nechám STD inak otvorený a môžem interagovať s tým kontajnerom priamo z môjho terminálu. A v tom prvom prípade som vytvoril kontajner z imidžu s názvom Fedora a spustil som tam proces bash. Druhý formát je, keď chcem spustiť kontajner ako daemon, takže nemám otvorený STDI, nemôžem s ním interagovať priamo. Ale daný kontajner, ten proces beží na pozadí na kontajner. A také základné príkazy, s ktorými môžem pracovať s kontajnermi, sú logs, ktorý mi zobrazí viac menej, vypíše standardný výstup a standardný chybový výstup. Pomocou exec sa môžem vytvoriť nový proces v už existujúcom kontajneri, takže keď potrebujem spraviť nejaké zmeny, a napríklad v tom mojom kontajneri, ktorý som vytvoril z Nginx, tak použijem jeho názov a zase nejaký proces, ktorý sa tam má spustiť. Keď chcem zmazať kontajner, a použijem príkaz docker rm, f-ko zmaže aj bežiaci kontajner a príkaz v-ko zmaže vytvorené volumy. K tomu sa ešte dostanem. Ale je to dobré používať obidve, keď nepotrebujem dáta vytvorené kontajnerom uchovať, ale nechcem, aby mi zostal proste bordel na počítači. Takže teraz sa trochu zameriame na storage. V podstate kontajnery používajú, alebo musíme uvažovať pri kontajneroch o dvoch druhoch storage. Jeden je teda copy on write a druhý je persistentný storage pre aplikácie. Copy on write storage väčšinou používa nejaký storage driver. V Red Hat alebo v Red Hat based distribúciách to je hlavne device mapper, ktorý má dva módy, akoby. Jeden je loopback, kedy sa vytvorí súbor, ktorý sa namontuje, súbor na file systéme, ktorý sa namontuje a ten sa používa pre základ, pre imidži a bežiace kontajnery. Je to veľmi jednoduché rozchodiť, ale výkon tam není nejaký super a neodporúča sa to používať pre produkciu, ale na svojom notebooku je to v poriadku. Pre produkčné nasadenie sa používa Direct LVM, Device Mapper, tam od Device Mapu, kedy je ale nutné mať zvlášť disk, alebo aspoň nejaké voľné miesto vo volume grupe v LVM-ku na svojom systéme. Vtedy sa vytvorí vlastne priamo, vtedy sa použije priamo na montovaní ten disk, alebo logická volume z toho LVM-ka. Druhá možnosť je overlay. Tento storage driver je pravdepodobne najlepší a najrýchlejší, ale nemá úplne dokončenú podporu Linuxu, alebo už má a ešte sa na tom niečo pracuje. Viem, že kolegovia z Red Hatu na tom robia, aby sme mohli na Red Hat based distribúciách používať overlay rovnako ako device mapper so všetkou funkcionalitou. BTRFS nefunguje so Linuxom, ale ak máte na hostovi nainštalovaný alebo používate BTRFS, tak Docker bude to automaticky používať na ten copy on write file system. Docker alebo na iných distribúciách sa ešte môže používať AUFS, ale tento kernel modul nie je súčasťou mainline kernelu, takže u nás v Red Hate ho nejak neriešime. Red Hat poskytuje
taký skriptík konfiguračný, ktorý sa vždycky spúšťa pred startom Docker Daemona a ak adresár varlib Docker je prázdny, neinicializovaný, tak inicializuje nejak ten storage. Tá defaultná možnosť je ten device mapper loopback, ale pomocou tohto súboru som schopný si nakonfigurovať názov disku alebo tú volume grupu plus nejaké ďalšie nastavenia, ako chcem, aby ten Docker storage vyzeral na mojom hostovi notebooku, hoci kde. Dobre. Takže druhá časť storage je vlastne persistentný storage pre danú aplikáciu. Tuto Docker ponúka niekoľko možností. Prvá možnosť je žiadna, keď vlastne aplikácie nealokujeme žiadny, vlastne neoznačíme nejak persistentný storage alebo adresár. V tomto prípade, keď ja zmažem ten kontejner, tak všetky dáta sa mi zmažú a ja som od tie dáta, ktoré sú pravdepodobne pre mňa dôležité, prišiel. Druhá možnosť je použiť, vlastne vo všetkých prípadoch pri Docker Daemon sa používa option V, ktorá vlastne pracuje s tým persistentným storageom. V tomto prípade vlastne poviem Docker Daemonovi, že na adresári varlib MySQL v kontajneri chcem, aby si mi vytvoril Docker volume. V tomto prípade to nepomenovaný, takže keď si nechám zobraziť Docker volumy, uvidím nejaký proste hash. Tieto Docker volumy sú uložené v adresári varlib Docker volumes. Ne? Toto je mi zasa celkom na nič, pretože keď zmažem aplikáciu, síce mi dáta zostanú na tom notebooku, ale keď znova spustím kontejner s tými parametrami, tak dostanem nový Docker volume, ktorý bude prázdny a tie dáta nebudem musieť použiť. Ešte jedna vec. Tieto dva príklady Docker Run sú viac menej rovnaké, pretože image MySQL má v Docker file označený adresár varlib MySQL ako Docker volume, takže Docker, ak rozpozná volume z Docker file, tak ho automaticky namountuje ako nepomenovaný Docker volume, ten adresár, hej. Dobre, druhá možnosť je pomenovať ten Docker volume. Super, takže teraz vlastne spravím iba to, že napíšem nejaký názov, dvojbodka a adresár v kontajneri. V tomto prípade už Docker vytvorí pomenovaný volume a už sa to dá nejak normálne používať. Keď vymažem kontajner a spustím ho s tými istými dátami, tak aplikácia bude pokračovať tam, kde skončila. Super. A posledná možnosť, môžem namountovať ľubovoľný adresár z hosta do kontajnera. Z hosta do kontajnera. Vlastne toto sa používa, ak povedzme, že používam Docker už viac v produkcii a chcem ukladať tie persistentné dáta na nejakom externom storage, ako NFS, SEF, iSCSI, Gluster, čo ja viem. Takže v tom prípade už je dobré mať proste tie dáta uložené niekam niekam pomimo. Tento spôsob, ak ja namountujem ten externý storage do adresára varlib docker volumes, je úplne identický. Takže to už záleží iba na vás, ako by to chcete. To Z-ko na konci. Ak používam Selinux na oddelenie procesov od hosta a medzi s nimi, ak by som použil tento príkaz bez toho Z-ka a mám zapnutý Selinux, tak ten kontejner nebude mať prístup do toho adresára manato storage MyMaria, pretože Selinux to nedovolí. Selinux je labelovací systém, to znamená, ja si označím nejakým labelom proces a súbor, a ak sa tie labely zhodujú a môžu prístupovať, tak Selinux dovolí ten prístup. Z-ko spraví to, že zoberie ten adresár z hosta a preznačí všetky súbory v tom adresári tak, aby Docker container mal k ním prístup.
Veľké Z-ko použije label a ID kontajnera, takže iba daný, konkrétny daný jeden kontajner má prístup k tým súborom. Malé Z-ko použije iba label, takže všetky kontajnery na danom hoste majú k tomu prístup k tomu adresáru. To sa používa napríklad, keď potrebujem zálohovať, alebo keď potrebujem, aby viacero kontajnerov malo prístup do toho istého súboru. Teraz keď sa nad tým zamyslíme, že toto je celkom cool, ale čo keď príklad, keď vyvíjam nejakú aplikáciu a povedzme, že chcem si, mám súbory vo svojom domovskom adresári a chcem tie súbory sprístupniť aplikácii v kontajneri. Ak použijem Z-ko, tak mám taký problém, že Docker Daemon mi preznačí tie súbory a už ja ako užívateľ nebudem mať k ním prístup. Čo je docela najčo. Takisto sa dá s tým celkom dobre zrušiť celý operačný systém, ak tam namontujem nejaké súbory z VAR alebo etc. V tomto use case je asi docela dobré alebo vypnúť ohraničenie sa Linuxom pre súbory úplne. Môžem to spraviť zo security option label disable a v tom prípade sa Linux nebude brať do úvahy a môžem si vyvíjať vlastnú aplikáciu v kontejneri priamo z domovského adresára. Dobre, toto by bolo tak zhruba k storageu a Dockeru tak všetko. Respektíve k tomu, čo ponúka samotný Docker. Ak by boli nejaké otázky, tak sa k mne hláste, kričte alebo tak ďalej. Ďalej. Čas networking. Takže mám nejaké možnosti zasa Docker ponúka. Prvá možnosť je, nespecifikujem nič. Defaultne sa vytvárajú kontajnery pripojené k virtuálnemu bridgeu, ktorý vytvoril Docker Daemon na hostovi. Takže Docker Daemon má prístup k internetu a z môjho host operačného systému sa k nemu dostanem cez nejakú IP-nu 172.16, neviem. Takže v tomto prípade Nginx počúva na porte 80 a ja keď si zistím IP adresu toho kontajneru cez Docker Inspect alebo nejako, tak si viem zistiť tu, teda a keď sa pripojím na tú IP adresu, tak sa dostanem do toho kontajnera. Teraz druhá možnosť je použiť prepínač P, kedy Docker vlastne vytvorí viac menej v IP table s port forwarding pravidlá. Takže port 8080 na mojom hoste presmeruje na port 80 vnútri kontajnera. Takže keď spustím image takto a napíšem do prehliadača localhost 2.8080, tak dostanem sa na ten port 80 toho kontajnera. Posledná taká možnosť, ako sa dostať do kontajnera, je vypnúť networking namespace úplne. To znamená, že kernel pri vytvorení kontajnera nevytvorí novú sieťovku pripojenú na ten Docker Bridge, ale použije sieťovku dostupnú z hosta, tak ako je vnútri kontajnere. Napríklad tento prístup sa dá použiť, keď chcem mať VPN server vnútri kontajnery, ale chcem sa cez ten VPN server dostať do lokálnej siete, alebo tam, kde je pripojený host, napríklad. Dobre. Druhá vec. Keď máme viacero kontajnerov, ktoré mi bežia na hoste, tak chcem ich nejako spojiť. Ak by som používal prepínač P a nejak tam spájal tie služby cez svoj host, tak to by asi nebolo moc efektívne. A takisto nethost by moc nefungoval, takže by som stratil vlastne izoláciu od sieťovky. Docker používa, alebo v Dockeri sa dá použiť prepínač link, ktorý mi vlastne spojí dva kontajnery, a to tak, že vytvorím si prvý kontajner MariaDB s názvom MyVPDB a nalinkujem ho do druhého kontajneru, v ktorom beží WordPress a dám mu alias MySQL. Týmto pádom Docker spraví to, že v etc/host súbore WordPress kontajnera mi vloží záznamy, kde nájdem ten
respektíve jak názov kontajnera, tak ten alias a dá tam IP adresu toho kontajnera, kde ho nájde, takže z WordPress, keď sa pripojím na MySQL, tak sa dostanem priamo k tomu MySQL kontajneru a takisto vloží všetky premenné prostredia z toho databázového kontajneru do kontajneru WordPress a vo formáte názov alebo ten link podtržitko NV, podtržitko a názov premenej. Tým pádom mne stačí, keď iba zadefinujem ten MySQL root premenu v kontajneri MySQL a WordPress je schopný si ju prečítať sám automaticky. Takže WordPress kontajner sa nakonfiguruje sám a nemusím proste tam nič specifikovať. Vytvorí si sám tabulku, databázu a tak ďalej. Čo je úplne super, ale Docker označil toto riešenie za zastaralé a už by sa nemalo používať ďalej. Smola. Stále to funguje, ak použijem ten základný Docker Bridge. To kvôli spätnej kompatibilite. Odteraz, ak mám nejakú službu, takže mal by som vytvoriť novú sieť pre tú službu s Dockerom. A teraz všetky kontajnery pripojiť do tej siete. V tomto prípade teda zmenil som prepínač net, ktorý som pridal, že aby použila túto novú sieť a pridal som net alias MySQL, takže ten kontajner bude stále dostupný cez URL MySQL. Lenže v tomto prípade už nefungujú, už sa neinjektujú premenné prostredia z MariaDB do WordPress, takže ja už musím všetky dôležité premenné prostredia znova definovať aj pre ten druhý kontajner. Toto riešenie je oveľa bezpečnejšie, pretože týmto pádom všetky kontajnery, ktoré rozdelím si pre každú sieť, tak kontajner z jednej siete nemôže sa nijak dostať k kontajneru z inej siete, takže je tam lepšia izolácia a pravdepodobne to injektovanie premenných prostredia tiež kvôli lepšej bezpečnosti. Neviem. Takže toľko asi k spúšťaniu kontajnerov. Teraz sa trochu pozrieme na vytváranie imidžov. Zoberiem iba niektoré také fakt základné veci a tiež za nová typy a triky. Direktíva v Dockerfile slúži na označenie základného imidžu pre môj novo vytváraný imidž. Ak si už niekto vytváral imidže, tak viete. Tu sú nejaké pre mňa známe Docker imidže. Fedora, CentOS, bežne používame. Alpine je minimalistická distribúcia s Busyboxom, ale stále obsahuje Package Manager, takže stále možné si tam nainštalovať nejaký software jednoducho. Scratch, keď použijem From Scratch, tak nepoužije sa žiadny základný image a tá prvá vrstva je prázdna. Teraz, dôvod, prečo máme From. Prvá vec je, aby som si mohol jednoducho nainštalovať nejaký software, ktorý chcem použiť v tom imidži. APK manager sa používa v tom Alpine. Takže napríklad, keď ja chcem nejaký web server, povedzme Nginx, tak si nemusím kompilovať celú tú binárku a všetky závislosti a nejak to tam nahrávať do imidžu. Použijem nejaký base image z Fedory, povedzme, spustím dnf install Nginx a mám tam ten software. Takže to, že to je Fedora, Ubuntu, CentOS, alebo hocičo, viac menej indikuje, aký chcem použiť package manager. Druhá možnosť je, že mám nejakú binárku v modernom cloudovom programovacom jazyku, ako je Go, ktorá binárka je staticky linkovaná a nemá žiadne externé závislosti, tak v tom prípade ja môžem kľudne použiť From Scratch. Nahrajem tam binárku toho programu, napríklad kedy web server, a som hotový, bude to fungovať. Proste nemusím tam mať ani jeden súbor navyše. Tretia vec je, keď vytváram vrstev na tej imidže. To znamená, že vytvorím si nejaký base image, ktorý bude, povedzme, z Fedory.
a v tom base image si vytvorím nejaký image, ktorý bude, v ktorom nahrám moju aplikáciu a tak ďalej. A všetky produkčné image, ale asi všetky image by mali byť robené týmto spôsobom, plus by to malo byť v nejakom CI/CD, ktorý zoberie zmeny v kóde a automaticky vytvorí všetky nové image, ktoré treba. Týmto pádom ja sa nemusím opakovať, keď mám nejaké dve podobné aplikácie, tak vlastne spravím iba tú najnovšiu vrstvu alebo najvyššiu vrstvu z toho imidžu a ostatné budú zdieľané. K tým ušetrím celkovo aj miesto, pretože ak ja mám v systéme image Fedory a nejaký image, ktorý je postavený na základe tej Fedory, tak tá Fedora tam sa nachádza iba jedenkrát, pretože Docker používa niečo, čo sa volá Graph Driver a každá tá vrstva toho imidžu sa nachádza vždy v systéme iba raz a sa odkazuje do iných imidžov. Dobre, takže ďalšia direktíva, ktorú by som chcel hovoriť, je RAM. A všeobecne, keď vytváram imidže, tak sa snažím o dve veci, aby mali zvyčajne čo najmenej vrstiev a aby boli čo najmenšie. A keď tam chcem dať nejakú aplikáciu, povedzme, ktorá nie je zabalíčkovaná, alebo chcem jej najnovšiu verziu, alebo neviem čo, tak všetky logické kroky, ktoré súvisia s pridaním tej aplikácie do imidžu, by mali byť v jednej vrstve. Ak ja použijem na tento príklad napríklad 3 vrstvy RAM, tak tie dáta v tom imidži budú povedzme 3-krát. To znamená, ak by som v jednej vrstve stiahol ten balíček, proste ten balíček bude nerozpakovaný v jednej vrstve. Ak ho v ďalšej vrstve rozpakujem, tak teraz tie dáta tam mám 2-krát, pretože oni tam zostali nerozpakované a rozpakované. A síce, keď aj v poslednej vrstve zmažem ten archív, tak on už v tej predchádzajúcej vrstve zostane. Dá sa to obísť takzvaným skvošovaním tých imidžov, keď sa zo všetkých vrstiev vytvorí iba jedna vrstva. Ale v všeobecnosti je lepšie písať viac vrstvové imidže, ktoré majú čo najmenej takých tých logicky oddelených vrstiev. Spájať sa dajú aj iné inštrukcie, napríklad premenné prostredia env, poprvé, right? Takže tiež nadefinujem si 3 premenné, ale budú iba v jednej vrstve. Druhá vec, o ktorú sa snažím, keď vytváram imidže, je to, že chcem, aby ten výsledný imidž bol čo najmenší. Takže mám tu 2 príklady, keď povedzme v jednom, teda si nainštalujem Nginx balíčku a nainštalujem si nejaký balíček z Pythonovského repozitára. A v druhej možnosti zmažem všetky cache a nenainštalujem dokumentáciu k balíču Nginx. Rozdiel je asi 140 MB vo veľkosti toho imidžu. Ďalej. Ďalšia vec, ktorej by som chcel venovať, je viacero procesov v jednom kontejneri. Všeobecne by sme mali mať jeden proces v kontajneri. Niekedy to ale není možné, pretože povedzme, máme staršiu apku, ktorú migrujeme z proste staršiu apku, ktorú chceme spúšťať v kontajneri a bolo by veľmi, veľmi ťažké, obťažné a rozdeliť, rozsekať tú aplikáciu tak, aby bol každý proces v tom samostatnom kontajneri, pretože, neviem, potrebujú IPC komunikáciu alebo neviem čo. Docker na ich stránkach odporúča pre takéto prípady používať Supervisor D, čo je vlastne proces manažer, pre ktorý, proste proces manažer.
A problém s týmto prístupom je, že v distribúciách sa väčšinou používa niečo iné. Napríklad v našich distribúciách sa používa systemd a pre všetky služby v tej distribúcii už existujú vytvorené unit file a tak ďalej. Ak chcem použiť supervisord v mojom imidži, tak si musím napísať ten unit file alebo konfiguračný súbor pre tú službu od nuly. A keď použijem systemd, už to mám všetko pripravené a viac menej to pre mňa ako správcu toho imidžu oveľa pohodlnejšie. Ak chcem použiť ešte vec vo Fedore a v CentOS systemd už v tých imidžoch dostupný, takže ho nemusím inštalovať. A tento príklad je jednoduchý príklad Python appky z Nginx a UVSGI. Takže v prvom kroku si nainštalujem dané balíčky, vyčistím cache a povolím tie služby v systemd. Systemd potrebuje jednu premenu s názvom container, ktorom dám obsah, že to je Docker, aby systemd vedel, v čom je spustený. Potrebuje to špeciálny stop signál, ktorý sa pošle kontajneru, keď ho chcem zastaviť, tak to nastavím. Ak chcem vidieť logy v Docker logs daného kontajnera, tak si nastavím forwardovanie tých logov do konzole pre journald. Ďalšie tri inštrukcie sú čisto inštrukcie pre danú aplikáciu, takže nejak nakonfigurujem to UVSGI a Nginx a v poslednom kroku iba zavolám init. No to je všetko z pohľadu Docker file. Keď chcem takýto image alebo takýto kontajner spustiť, musím nadefinovať nasledujúce veci. Ak chcem vidieť tie logy v Docker logs a nastavil som tamto formardovanie do konzole, tak musím alokovať pseudoterminál s prepínačom T. A potom musím mu sprístupniť tomu systemd cgroup file system, pretože zatiaľ ho potrebuje. Pravdepodobne čoskôr ho potrebovať nebude, ale zatiaľ ho potrebuje. A tiež potrebuje run a TMP adresáre, aby boli namontované v pamäti. Na to môžem použiť tmpfs option. Teraz, ak som na Fedora alebo CentOS a nainštalujem si OCI systemd hook balíček, tento hook vie automaticky detekovať systemd v kontajneri a ja nemusím špecifikovať, nemusím mu montovať tie tmp a run ako tmpfs a nemusím mu dávať cgroup. Ten hook to spraví všetko za nás automaticky. Takže toto by bolo k viacerým procesorom v kontajneri. Nejaký init file systém je docela, alebo nejaký init systém je docela dobrý používať aj v iných prípadoch, aj keď spúšťam jeden proces v kontajneri, pretože niektoré aplikácie sa nestarajú o svojich zumbikov, takže môže sa stať, že niekedy mám spustený kontajner niekoľko dní alebo hodín a keď sa pozriem na zoznam procesov, bude tam desiatky, stovky procesov. Takže v tom prípade by som použil nejaký, povedzme, systemd, aj keď mám tam iba jeden proces. Nie všetky aplikácie majú ten problém, väčšinou problém nemajú, niekedy áno. A druhá vec je, že môžem využívať tie systemd unit file aj znova, keď mám iba jeden proces, takže napríklad nemusím používať nejaký shell wrapper script, v ktorom konfigurujem tú službu, alebo chcem ju dostať do nejakého stavu, keď tá podpora v distribúcii v rámci tej systemd unit file už existuje. Takže viac menej snažím sa uľahčiť si prácu. Dobre, ďalšia časť. Alebo ešte by som mohol spomenúť k tomu tmpfs. V produkcii je docela zaujímavé spúšťať read-only kontajnery. To znamená, že môžem Docker run príkazu posunúť
option read only, vtedy spraví to, že ten kontajner alebo file system toho kontajneru proste bude read only a proces ho nebude môcť zmeniť, ale niekedy niektoré adresáre potrebujú sa musia dať zmeniť, keď napríklad si chce služba zapísať PID file alebo niečo také, tak v tom prípade môžem použiť tmpfs na konkrétne adresáre a mám relatívne bezpečnejší Docker container. Dobre. Ďalšia časť prednášky je konfigurácia aplikácií, ktoré bežia v kontajneri. Prvá a taká asi najrozšírenejšia vec a možno aj najjednoduchšia pre administrátorov a developerov je nakonfigurovať službu pomocou premenných prostredia. Ak poznáte 12-factor application, alebo je to nejaká špecifikácia, ako by mala dnešná cloudová appka vyzerať, takže tam sa dočítate, že by jej konfigurácia mala byť dostupná v prostredí. Takže nepotrebujem vytvárať nejaké konfiguračné súbory a tak ďalej. Veľa aplikácií tak iba s týmto nemôže fungovať. Tak druhá možnosť je, že si namountujem konfiguračný adresár z kontajnera, teda z hosta do kontajnera, takže budem mať alebo použijem pomenovaný volume. Takže keď má aplikácia, potrebuje niek veľa súborov a zložitejšiu konfiguráciu, tak sa budem k tým konfiguračným súborom správať rovnako ako k persistentným dátam. Je to možnosť, nie je tak pohodlná, ale dá sa to. Posledná, najlepšia možnosť je, že aplikácia priamo podporuje nejaký key value store distribuovaný cloudový a vie si vyťahať konfiguráciu odtiaľ. Ak vytvárate alebo píšete nejakú novú aplikáciu, asi by som sa pozrel na to. Takže teraz, čo sa najčastejšie používa v dnešnej dobe, keďže väčšina aplikácií potrebuje nejaký konfiguračný súbor, tak sa vytvorí z toho konfiguračného súboru nejaký template a pomocou dát z premenných prostredia naplním ten konfiguračný súbor. Toto sa dá spraviť sedom. Nič moc. Druhá vec je command lineová utilita nvsubst, ktorá zoberie nejaký štandardný vstup, nahradí všetky odkazy na bešovské premenné ich hodnotami, ktoré sa nachádzajú v prostredí a je výstupom je nejaký konfiguračný súbor. Dá sa to použiť, ale ak by ste s týmto chceli robiť napríklad konfiguráciu Nginx, ktorý tiež používa doláre, máte problém. A moje najobľúbenejšia vec je drobná utilita nvtpl, ktorá vlastne spracováva Jinja templates, alebo Jinja jazyk. A je to jazyk, ktorý sa používa hlavne v Pythone, ale napríklad Ansible tiež používa. A keď použijem nvtpl, tak môžem v konfiguračnom súbore spraviť nejakú takúto vec, že poviem si, že zober všetky premenné z prostredia, ktoré majú prefix myapp a vytvor s nimi nejaký ten konfiguračný súbor. Tak, že kľúč bude názov tej premennej bez toho prefixu a hodnota bude hodnota premennej. Týmto pádom ja tam nemusím vytvárať nejak zložito ten konfiguračný súbor, ale proste si nadefinujem hocikoľko premenných prostredia a ten konfiguračný súbor sa automaticky a ľahko naplní. Takisto nie som závislý od toho, že ja poviem ako tvorca imidžu, že podporujeme tieto konfiguračné opčny a nič iné. Keď to mám takto, tak si ten užívateľ koncový môže tam nadefinovať premenné prostredie, aké potrebuje. Alebo tie konfiguráciu z premenných prostredia, takú, akú potrebuje. Dobre, takže vieme, povedzme, že ako nakonfigurujeme tú našu apku, ale teraz ako to dáme dokopy, keď potrebujeme proste tú aplikáciu alebo ten proces spustiť v kontajneri. Väčšinou, alebo taký najpoužívanejší spôsob dneska sú nejaké shell wrapper skripty,
ktoré sa spúšťajú v príkaze cmd v Dockerfile, ktorý na konci, mám to tu, takto si nadefinujem, povedzme, ten skript z Dockerfile, takže nakopírujem si ho do rootu a v command cmd príkaze ho spustím. A obsah môže byť viac menej ľubovoľný. Dôležité je to, aby na konci obsahoval exec, takže aby sa tá spustená aplikácia, aby tá spustená aplikácia nahradila ten bash. Hej, a tým pádom tá spustená bude mať pid 1 a nebude tam bash a nejaký jeho potomok. A ak, toto je taký trochu trik alebo workaround, ak ja ten cmd príkaz názvem init, tak ten OCI systemd hook si bude myslieť, že tam je systemd, čo tam nakoniec aj je, a spraví tie veci, ktoré potom nemusím robiť. Inak by to nedetekovalo. Takže to, keď potrebujem vytvoriť nejakú konfiguráciu z premenných prostredia a chcem použiť systemd, musím to spraviť takto, pretože ak by som vytvoril nejakú novú službu pomocou systemd, tak tá nová služba nebude mať dostupné tie premenné prostredia z toho kontejnera. Dobre, takže teraz ja som tam začal nejakú autokonfiguráciu v databáze. Ak moja aplikácia používa databázu a som zodpovedný za image obidvoch, jak databázy, tak aplikácie, tak je docela odveci, ak vyžadujem od niekého užívateľa alebo administrátora to, že keď on chce spustiť moju aplikáciu s databázou, tak musí tam ručne nejak inicializovať tú tabuľku a inicializovať tam dáta a tak ďalej. Tá automatická inicializácia sa dá spraviť v tom shell skripte. Tento príklad, ktorý tu ja mám, tak je z WordPressu, ktorý sa vie sám tiež sám inicializovať. A funguje z MariaDB a MySQL ImageMe. V tom prípade, ak použijem ten starší spôsob, keď všetky tie images sú pripojené k tomu základnému Docker Bridge. Ak nie, tak potrebujem, tak ten druhý, ten WordPress image, si není schopný zobrať tie premenné automaticky a musím mu ich definovať. Tá prvá časť je, že si nadefinujem nejaké premenné na pripojenie k databáze s rozumnými defaultnými voľbami. Takže napríklad budem očakávať, že MySQL bude dostupná cez adresu MySQL. Že bude počúvať na porte 3306 a tak ďalej. A to, čo tam je, to je obyčajný bash. Dvojbodka je prázdna operácia a to dvojbodka rovná sa je, že ak táto premenná je prázdna, použij to, čo je za tým rovná sa, inak nechaj hodnotu z tej premenej, ktorá tam pôvodne je. Takže ak ja potrebujem tam špecifikovať nejaké inú hodnotu pre tú premenu, môžem to spraviť pri spúšťaní kontajneru z Dockera a tie moje definované hodnoty sa nezmenia alebo neprepíšu. V dolnej časti je tam potom, si nadefinujem nejaký MySQL command, aby som mohol jednoduchšie pracovať s databázou, použijem zase tie nadefinované premenné. Toto je stále ten istý súbor, iba pokračovanie, takže v tom druhom kontajneri si počkám nejaký čas, kým MySQL už beží. Môže sa stať, že spustím tie kontajnery príliš po sebe, tak radšej mám tam mám to nejak ošetrené. Potom použijem MySQL príklad create database, ak neexistuje, takže ak ja som root a tá moja databáza tam neexistuje, tak sa automaticky vytvorí. A takisto sa skontrolujú tabulky v tej databáze. A ak proste tie tabulky tam neexistujú, tak tá moja schéma by mala byť uložená niekde v súbore a mala byť súčasťou toho imidžu. Takže ja som schopný automaticky inicializovať tú databázu. Takto spravený imidž alebo aplikačný imidž mojej aplikácie bude proste sa jednoducho nakonfigurovať nevyžaduje žiadnu ručnú inicializáciu od užívateľa, aj keď je spustený prvýkrát. Viac menej
Toto je koniec mojej prednášky. Ešte by som tu chcel ukázať nejaké linky. Mám dva repozitáre, v ktorých používam tie veci, o ktorých som vám hovoril. Jeden je PowerDNS daemon a nejaká konfiguračná utilita pre ten daemon. A druhé je zálohovanie, ktoré má taký väčší shell wrapper script, v ktorom pomocou premenných prostredia nadefinovať, čo sa má zálohovať, kam sa má zálohovať, ako často a tak ďalej, a tak ďalej. Druhá vec. Ak chcem používať kontajnery v produkcii, tak záleží na aké veľkej úrovni to chcem robiť. Napríklad, ak mám jeden host, tak prežijem to s obyčajným Dockerom a Dockerrun a tak ďalej, ale moc by som to nerobil. Pre menšie scaly by som použil nejakého orchestrátora typu Docker Compose, alebo viac by som odporúčal Ansible. Ak nepoznáte Docker Compose a ešte s tým začínate, tak si radšej pozrite Ansible a naučte sa robiť s ním, pretože s Ansible môžete manažovať nie len Docker a kontajnery, ale viac menej všetko možné na hostovi. Ansible má modul Docker Container, ktorý vie priamo spracovať s Dockerovými kontajnermi. A takisto je tu novinka. Vlastne to Ansible projekt sa volá Ansible Container, kde som schopný vytvárať image, Docker image pomocou playbookov z Ansible. Takže nemusím písať Docker fály a tam dávať všelijaké tie shellové skripty, ale môžem použiť čistý playbook, ktorý je definovaný v YAML a ktorý je prenositeľný v zmysle, že či chcem ten proces alebo tú aplikáciu deployť do kontajnera alebo do virtuálnej mašiny, tak použijem ten istý playbook. Posledná vec, keď už idem do väčšieho scale-u, odporúčam nejaký orchestrátor ako Kubernetes alebo OpenShift. OpenShift používa Kubernetes, ale pridáva tam nejaké ďalšie veci navyše, ako registry, routere a podobné veci. Ale ten orchestrátor rieši za mňa jak to networking a routovanie, tak storage. Takže ja si môžem nadefinovať, že na konfiguranci Kubernetes, že používaj NFS, iSCSI a neviem čo. A potom tie Docker kontajnery budú automaticky používať ten persistentný storage, ako si nastavím v tej appke. Takže ak používate Kubernetes, OK. Ak by ste uvažovali o niečom takom a uvažovali o Kubernetes, radšej by som sa už pozrel rovno po OpenShifte. Jo. A myslím, že to je čas mi vypršal a môj posledný slide. Takže ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, môžete sa opýtať. Už to funguje? Výborně. Jednak děkuji za přednášku, super. Jeden dotaz, asi teda s Dockerem dělám nějakou dobu a co jsem tak zaznamenal, největší bolest je síť. Vždycky byla a nějak pořád je. Existuje nějaký rozumný způsob, jak na jednom hostu mezi vícero kontejnerama zřídit komunikaci, aniž by museli být slinkovaný? Protože ne vždycky je úplně praktický, ne vždycky úplně vím dopředu, že se některý kontejnery budou linkovat mezi sebou. Zkoušel jsem všechno možný, kromě teda host networking, co ne vždycky je dobrý, protože tam vznikají kolize na portech, nedá se mapovat, nejde to. Ale nepovedlo se mi nijak dát dohromady to, že by jakoby dva nebo víc kontejnerů mezi sebou komunikovali, aniž by byli slinkovaní. Jo, takže ak použijem ten základný networking s tým pôvodným Docker bridgeom, ktorý tam je, tak vtedy musím ich zlinkovať, ak chcem, aby som mohol komunikovať s kontajnermi pomocou ich mena alebo toho aliasu. Ak ich dám na ten pôvodný ten bridge, tak tie kontajnery sú dostupné cez IP adresu. Ale tá IP adresa sa mení, takže to nie je moc praktické. Druhá vec je, ak si vytvorím tú vlastnú sieť,
a kontajnery dám do tej siete, tak oni budú, tam už sa nepoužíva ETC host file, ale používa sa vlastný DNS server, nejaký dockerovský. Takže všetky kontajnery sú dostupné s pomocou ich názvu. A nemusím ich linkovať. Ale musím vytvoriť tú sieť. Akorát, když to teda vytvořím uvnitř té sítě, kde běží nějaký ten vnitřní DNS server, co teda zajímavý, to jsem nevěděl, že tam je, tak mám problém v tom, že když mám nějaký služby, které se potřebují dostat dovnitř do té sítě zvenku, tak zase nevím, kde tam ta služba je. Zase jsem v háji, protože Discovery sice super, funguje uvnitř té sítě, akorát, že zvenku jsem tím. Jo, hledám nějaký řešení, které by jako umožnilo oboje dohromady. Mm-hmm. Vždycky to buď funguje na jednu stranu, nebo na druhou. Dá se, musíš publishnout ten port na hosta, cez option P. A to jde z té druhé varianty, kdy to běží na vlastní síti? V obi dvou variantách funguje. Jo, super, díky. Mm-hmm. Další dotaz, prosím. Mě by zajímalo, některé aplikace potřebují uvnitř své konfigurace, jo, sorry, uvnitř své konfigurace potřebují externí IP adresu toho Docker kontejneru, jestli jste na to narazili, protože ta interní jim jak kdyby nestačí. No, v tom případě musím vypnout to networking namespace a musím požádat nethost, ak je to třeba. Druhá možnost je, můžem nazdílat hostname, hostname kontajnera bude rovnaký s hostnameom toho host operačného systému a použijem P. Takže ak tá služba potrebuje, aby bola prístupná zvonku, tak dá sa cez toto, ale potom už je to viac menej ten istý prípad ako s nejakým proxy. Aj, takže ten kontajner nemá vonkajšiu IP adresu, ale je za niečím. A dokážu se nějak ze vnitřního kontejneru dostat k tomu JSONu, který generuje Docker Inspect? Což by to vlastně vyřešilo? Keď si spustím ten kontejner, tak v etc host file je IP adresa a názov mojho kontejneru. Takže ak si znútra resolvnem môj hostname, dostanem IP adresu, vnútornú IP adresu toho kontejneru. OK. Dá to tak. Prosím, pokud máme poslední rychlý dotaz. Ne, tak já si dovolím za nás všechny poděkovat za přednášku a necháme prostor dalšímu. Děkujeme za pozornost.